je tu prípad. Máme muža 35 bezvedomí, prerezané žily, známa ho našla vo vani. Má horúčku 39,5, stratil veľa krvi a stále krváca. Ako dlho má horúčku, povedala tá známa? Nie, nevedela nič, že bola v jeho byte náhodou. Dobre, objednajte 3 jednotky krvi a spravte odbery. Biochémia, krvná krížnu skúšku, nanofagulačné. Ty čo tu, už si nastúpil? Privítaj poddaného. No, s tebou nie len tak obyčajné. My si dáme iné africké tanečky, že? Chlapci, až po službe. Valika, jasné. Na sálu, zašijeme ho. Dobre. Filip. Má divnú kožu okolo úst. Možno to bude príčinou tých horúčok. Impetigo. Urobme aj stier z kože a naberme serológie. Dobre, preventívne antibiotika. Dobre. Profilakticky, kvôli rezným ranám. Áno, hneď. Ďakujem ku mne. Pán doktor, tak predsa, pán doktor, ako vám poslúžim, pán doktor? Stačí, keď si budeš robiť svoju prácu a ja svoju. Nemusíš ma vôbec vnímať inak iba ako kolegu. Ja som ani nemala v úmysle ťa brať inak ako kolegu. Nová kabelka. Myslel som si, že tie peniaze ti posielam na výživné. A vieš, čo je zaujímavé? Že doteraz si na mne absolútne nič nevšimol. A teraz zrazu, keď mám novú kabelku...